Bola si na prvom ošetrení v Sheratone, tak ťa poprosím, povedz nám, aký si mala dojem, ako ti tam bolo. Bolo mi tam veľmi dobre, dojem som mala vynikajúci, aj z prostredia, aj zo šetrení. Po Danke druhýkrát som to absolvovala, Danka bola lepšia. Vôbec to neprekvapuje. A v čom bola Danka lepšia, alebo respektíve v čom bola kozmetička v Sheratone slabšia? A iba osobnostne. Osobnosť nenahradí, že toto dievčatko bolo také slabšie osobnostne, ale čo sa týka Estedermu, tak veľmi málo mala vedomostí a veľmi veľa narozprávala takých hlúpostí, ktoré mi vadili po tom, čo už všetko o Estederme viem. Čo napríklad? Daj, nech sa pobavíme. No to je, počkaj, takto v rýchlosti ma to nenapadne. Nezaskočil si ma, neviem čo. Okrem toho, čo sme sa bavili, že ak mi ostane vo vlasoch, čo tu mi máte? Osmoder Líza. Osmoder Líza, tak si to mám vyčochrať sama z vlasov a podobné perly. A potom vlastne ona veľmi veľa iba hovorila o Estederme neodborne, alebo hovorila o plné hlúposti, nedá sa mi to konkretizovať. Spomenula niečo o filozofii Estedermu, to, čo sa snažíme odozdať? Áno, to bolo odovzdané, hovorila aj ako jedno z mála vecí, že sa jej páči najmä na tejto kozmetike filozofia, prevychovávať a postupne učiť pleť žiť. Myslíš, že bola presvedčená o Estederme? Presvedčená o Estederme bola, ale myslím si, že potom som jej dala menovať, ktoré kozmetiky sa jej ešte páčia, tak sa jej rovnako páči aj talianská kozmetika, s ktorou robia, že je orientovaná tiež na efekt, páči sa jej nejaká Maria Galan veľmi, bola s tým stotožnená. Není to srdciarka Estedermová. A mohla by ňou byť podľa teba? Mohla by ňou byť, pretože je tam odvedená základná práca, je to cítiť a na základe nejakých školení a motivovaní a viacej času strávených s tou babou, myslím si, že by mohla byť to mladé dievča, prečo nie. Aký si mala pocit po ošetrení, keď si odchádzala? No to bolo to najkrajšie. Po ošetrení som mala nádhernú pleť, hneď som išla s babami na kávu, aby si to všimli. A všimli si, prosili ma, že na budúce nech idú testovať oni a nie ja. Ten výsledok som videla a bol veľmi pekný. Snažili sa ti predať produkt alebo nie po ošetrení? No, absolútne sa mi nesnažili, keď som povedala, že som zákazníčka už dávno na Estedermu, mali tam nádherný Estederm vystavený, ale nikto sa mi ďalej nevenoval. OK. Doporučila by si to ošetrenie ďalej? Kamoška, keď si bola nezávislý zákazník? Doporučila by som to ošetrenie ďalej, ale musela by som si nájsť aj vyhovujúcu osobu, ktorá by predala tú energiu navyše, čo má pri tom kozmetickom ošetrení byť. A čo bolo to, čo ti nevyhovovalo? Nevyhovovalo mi hlavne začiatok. Nebolo tam to klasické estedermové, to naťahovanie, uvoľnenie, vôňa okolo mňa, nebola tam absolútne žiadna atmosféra, bolo to dojdi, spať, krém a ideme. A ešte mi nevyhovovala kryomaska, ktorú som nevedela, že máte v portfóliu, lebo bola daná